Želám vám dobrý deň pri sledovaní diskusnej relácie Ide o pravdu. Včera o polnoci vypršala lehota na odovzdanie kandidátnych listín pre všetky politické strany, ktoré sa chcú zúčastniť volieb. Otázka spájania či koalícii je už bezpredmetná. Igor Matovič však minulý týždeň vyhlásil, že Čierny Peter za to, že opozícia sa nespojila do veľkého bloku zmeny, je v rukách Andreja Kisku a Alojza Hlinu. Tieto a ďalšie kľúčové témy rozoberiem so svojím dnešným hosťom. Predseda strany Za ľudí Andrej Kiska. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do tejto diskusnej relácie. A viem, a teda na úvod som to aj povedala, že už je bezpredmetné hovoriť o tom, že kto s kým sa kedy mal spojiť a čo by bolo keby, ale krátko sa ešte k tomu vrátime. Práve preto, že vo štvrtok v tejto diskusnej relácii Igor Matovič naozaj otvorene povedal, že Čierny Peter zostáva vo vašich rukách. A aj si myslím, ja osobne, že to bude jedna z tém kampane, že to budete stále dostávať ako keby na stole, keď budete diskutovať, či ste sa mali spojiť do veľkého bloku zmeny alebo nie. Cítite sa tak, že máte toho Čierneho Petra v rukách alebo nie? Blok zmeny sa nepodaril, ale ja som presvedčený, že po voľbách tento veľký blok zmeny bude fungovať a bude fungovať výborne. To, čo sa udialo, je už minulosťou. Tak ako ste povedali, kandidátky boli odovzdané, každá strana išla sama, má svoj program, má svojich ľudí, má svojich lídrov a my sa všetci môžeme len tešiť na to, ako teraz budeme spolu diskutovať, vysvetľovať si, čo sú priority, akých máme lídrov, za čo chcú byť zodpovední. Takže tento príbeh je ukončený a ja sa veľmi teším teraz na to, čo bude do volieb. Čo je podľa mňa veľmi dôležité povedať, podľa mňa sú dve veci. Za prvé, z toho celého týchto rozhovorov, a tých rozhovorov bolo veľa, o niektorých sa vedelo, o niektorých sa nevedelo, po tých všetkých rozhovoroch o tejto koalícii, možnej koalície, tej veľkej koalície, sme vyšli podľa môjho názoru spolu silnejší v tom, že sme si veľa vecí vyjasnili, vydiskutovali a napriek tomu, že sme sa nedohodli, tak sme sa rozišli ako, ak nie priatelia, tak určite ako dobrý partner. No, keď teda budem sa odvolávať ešte na toho Igora Matoviča, v tejto relácii minulý týždeň nevyzeralo to tak, že by ste sa rozišli v dobrom. Jeho slová boli veľmi ostré. Hovoril, že pracujete za seba, nie za ľudí, že ste neprinesli žiadnych nových voličov, iba vykrádate staré strany. Jeho slová boli naozaj veľmi ostré, ale smerovala som k tej mojej druhej otázke, či to nenaštrbilo vzťahy, ktoré budete potrebovať po voľbách. Lebo teda priateľstvo a spolupráca, klasik by možno povedal, vyzerá inak, ako to Igor Matovič prezentoval. Ja si osobne myslím, že s pánom Matovičom som bol niekoľkokrát, o bloku zmeny sme sa viackrát rozprávali, ale bol to aj pán Sulík, pán Hlína, Trubana Beblavý. Rozprávali sme sa a skutočne po tých všetkých rozhovoroch ja som presvedčený, že ak voľby dopadnú v prospech slušného Slovenska dobre, tak vytvoríme veľmi silnú a spoľahlivú vládu. To, že pán Matovič niekedy používa svoje formy politického boja, s ktorými ja sa nestotožňujem, to je jedna vec. Na druhej strane ja som presvedčený, že on je presne ten človek, ktorý si je vedomý, že po 12 rokoch vlády Smeru potrebujeme vrátiť Slovensko ľuďom. Takže jedna forma je politický marketing a politické si získavanie hlasov a na druhej strane to, ako aj on vníma, ako aj vnímajú podľa môjho názoru ostatní lídri demokratickej opozície situáciu na Slovensku a pripravenosť prevziať zodpovednosť za našu krajinu. I ešte predsa len k jednej téme. Nebola až natoľko, myslím, verejnosti osvetlená, aká bola vlastne úloha Roberta Mistríka. Vystupuje ako niekto, kto mal byť na čele tej prípadnej koalície, keby sa ju podarilo zostaviť. On sám teda povedal, že ide o historicky premárnenú šancu na to spojenie a na výborný výsledok vo voľbách. Aká bola jeho úloha? A nebol problém toho spájania aj v tom, že ako sa to hovorí na Slovensku, že aj v karikatúrach sa to o vás teraz objavilo, že každý chce byť lídrom na tom svojom malom piesočku a že by ste mali jeho akceptovať ako lídra, konkrétne napríklad vy? Tak tam sú tri otázky. V prvom rade,
každý, kto zakladá politickú stranu, každý, kto je lídrom, predpokladám, že ju zakladá s tým, že vytvorí silnú stranu s dobrým programom a že pôjde do volieb s cieľom dosiahnuť čím lepší výsledok. A jemu každej tejto strane väčšinou je vedomé, že po voľbách, špeciálne na Slovensku pri tom počte strán, bude potrebné vytvoriť koalíciu. S tým každý normálny, podľa mňa, líder do tohoto vchádza. Neviem si predstaviť, že by niekto vytváral politickú stranu s tým, ja vytvorím politickú stranu len a len, aby som hneď s niekým do koalície vošiel. To je za prvé. Za druhé, ja si pana Mistrika veľmi vážim. On spravil v politike niečo, čo bol nevydaný krok, keď sa vzdal svojej kandidatúre v prospech pani prezidentky Čaputovej a klobúk dole predtým. My sme ale na druhej strane, keď sme mali diskusiu o tom veľkom bloku zmeny, o koalíciách, sme nikdy, ale nikdy nemali problém alebo diskusiu o tom, kto by mohol byť lídrom. K tomu sa principiálne, k tejto téme sme sa jednak ani nedostali, pretože vždy, keď predtým, aby sme si rozprávali, kto bude lídrom, aké budeme mať pomery na kandidátke, vždy je najdôležitejšie pravda, že si povedať, či to má zmysel. Zo všetkých prieskumov a z poctivej, nesmierne poctivej práce, ktorú sme si ako strana odviedli, som presvedčený, že to bol správny krok, že sme tieto malé, tzv. Malé koalície nevytvárali a mrzí ma, že veľká koalícia, ktorú ten blok zmeny nevyšiel, ale to je zase to, čo hovorím, to bude po voľbách. Výsledky aj posledný prieskum ukazujú pozitívne, takže ja som presvedčený, že po voľbách to bude veľmi dobré. Zostaňme pri tých prieskumoch. Novembrový prieskum, ako už vás zaradil do čela opozície, po smere ste druhá najsilnejšia strana v tomto prieskume. 12,5% len tesne pred PS spolu, ale vyzerá to už ako trend trošku. A preto je tá otázka teraz v tejto konkrétnej situácii, dovolím, to ešte môže byť inak, ale je teda mierená presne na vás. Ak to takto zostane a budete lídrom opozičných strán, ak by teda došlo po voľbách k zmene a nezostavoval by vládu Smer s nejakými inými stranami, tak budete vy, ktorého úlohou bude týchto 6-7 politických strán dostať do jednej vládnej koalície. Vy si uvedomujete, aká je to ťažká úloha? Aj 3-4 strany je ťažká úloha. Za prvé, ja mám veľkú pokoru pred prieskumami. Vieme, že aj pred poslednými parlamentnými voľbami boli nejaké prieskumy a výsledky na záver dopadli celkom iné. Pravda, že nás teší, našu stranu teší, že ľudia vidia, akých sme postavili, ľudí s silnými príbehmi a som rád, že nám túto dôveru dávajú, ale dovolie by ešte, myslím, že 90 dní, takže tá doba je nesmierne dlhá na to, ako dokáže byť politika turbulentná, takže ešte niečo sa môže zmeniť a výsledky môžu byť rôzne. A túto veľkú pokoru v celej našej strane máme, sme si vedomi, že treba pracovať a ideme. Odpoveď na druhú otázku, čo v prípade ak. Čo v prípade ak, pravda, že ak by voliči nám túto dôveru dali, my sme pripravení túto zodpovednosť prevziať. A viete, úprimne, keď sa rozprávam s pánmi, ktorých som vám tu menoval, Sulík, Trubán, Beblavý, Matovič, Hlína, keď sa s nimi rozprávam, všetci cítia, že to je obrovská zodpovednosť. Po 12 rokoch vlády strany Smeru, ak túto zodpovednosť by sme dostali, tá zodpovednosť je tak obrovská nesklamať tých ľudí, že ja som presvedčený, že my všetci, a to je jedno, kto z nás tým lídrom by bol, my všetci si dokážeme sadnúť za ten stôl a vytvoriť spoľahlivú a stabilnú vládu. Nikto. Nikto z nich, ani len náznakom pri tých diskusiách, ktoré máme, nespochybňuje túto obrovskú zodpovednosť. A tejto zodpovednosti sme si vedomi. A ak by sme túto šancu mali vrátiť Slovensko späť ľuďom, ja som presvedčený, že to dáme. Ste presvedčení, že z tej zostavy politických strán, s ktorými vy plánujete zostaviť tú vládu a trošku tak obchádzame, sme rodina, aj vy ju veľmi obchádzate, túto politickú stranu, môžete povedať, že aké máte voči nej výhrady, že ako keby ju beriete trošku ako nutné zlo, ak bude treba, budeme s nimi rokovať, ak nie, radšej nie. Ale vidíte v týchto stranách možnosť, že by niekto nakoniec išiel predsa len do vlády so Smerom, povedzme pod vedením Petra Pellegriniho, ako sa o tom špekuluje stále? Zažili sme kdečo v minulosti, rôzne sľuby, ktoré sa nenaplnili, ale ja som veľmi silne presvedčený, že nikto z týchto osôb, ktoré som menoval, by do akejkoľvek vlády so Smerom alebo s jej klomy nevošli.
Rátate s tým, že môže vzniknúť aj tá patová situácia? Tiež sa o tom špekuluje v poslednom období? Všetko môže vzniknúť, všetko môže vzniknúť. Posledné prieskumy, ako som povedal, sú optimistické a do volieb je ešte relatívne ďaleko, takže ja som presvedčený, že to dáme. Že to dáme po tých voľbách a slušné Slovensko bude mať slušnú vládu. Poďme ku kampanii. Robert Fico veľmi ako zasvieti reflektorom práve na vás v tej kampanii a zrejme to tak bude až do volieb. Nedáva si veľmi servítku pred ústa, hovorí o vás ako potvrdenom daňovom podvodníkovi, pretože tá kauza vašej firmy KTAG vlastne podľa neho potvrdzuje, že sa tam stal trestný čin, aj preto, že ste využili inštitút účinnej ľútosti. Píšu to mnohé médiá, budete tomuto čeliť celú kampaň. Najskôr sa ale spýtam, v akej fáze je vlastne vyšetrovanie tohto prípadu, pretože keď ste odchádzali z funkcie prezidenta, tak váš právny zástupca Daniel Lipšic povedal, že vo veľmi krátkom čase očakáva nejaké obvinenie aj na vašu adresu, ale doteraz sa to nestalo. V akej fáze je vyšetrovanie? Tak v prvom rade to, že predseda strany Smer Fico si ma opätovne zobral do hľadáčika a hádže na mňa všetku špinu rôznych obvinení. Na to som ja už zvyknutý. Zažil som to počas predvolebnej prezidentskej kampane a je vidieť, že cíti to ohrozenie znova. A ja som presvedčený, že Smer porazíme. Takže to ohrozenie cíti znova a opakuje sa to také deja vu spred 5 rokov a zase to začína. Vtedy som bol scientologom, úžerníkom, nekompetentným človekom. Teraz som podvodníkom s pozemkami, s daňami, styky s mafiami. Proste celá tá, to je taká tá typická Ficová stratégia toho, keď sa cíti v ohrození, tak si toho človeka potom vyberie a hádže si na ňo tú špinu, pretože sa cíti to ohrozenie ako také. K samotnej kauze a k ďalším, ktoré boli, ale treba si uvedomiť jedno, že predseda strany Smer je, povedal by som, veľmi vo vnútri, vidieť to na ňom aj z jeho prejavu, nešťastný človek, pretože on prehral principiálne 3 súboje so mnou. Prehral súboj o prezidentský palác, prehral, jasne som povedal, že sa nikdy nestane predsedom Ústavného súdu, prehral aj tento súboj a bol som jedným z článkov v tom celom, keď sa musel vzdať aj funkcie predsedu vlády. A ten jeho, taký ten, pri tom jeho obrovskom egu a ješitnosti, ten pocit pomsty je obrovský. A to bolo pekne vidieť, tá chuť sa pomstiť bolo presne pekne vidieť na tejto kauze, ktorú ste spomínali, keď sa zneužil štátny systém v priamom prenose. Keď auditori, novinári, všetci skonštatovali, že systém bol absolútne zneužitý. Keď pri Kočnerovi, keď sám Kočner povedal, pri napojení Kočner, Bodor, Naka, Gašpar, Kaliňák, Fico, ako si dali za úlohu zdiskreditovať Kisku. Ako sa menil vyšetrovateľ, kým konečne sa niekto obetoval v prospech strany Smera, vzniesol, dovtedy menili vyšetrovateľa, kým niekto vzniesol. Ale viete, že polícia voči tomuto veľmi ostro zareagovala. Ale polícia zareagovala, ale polícia vymenila 3-krát. A všimnite si, že nový policajný prezident, však vymenilo sa celé vedenie NAKY. A to, čo teraz vyplýva, čo vychádza z Kočnerovej komunikácie, ako kontrolovali prokurátorov, vyšetrovateľov, proste táto klika smerácka a tá išla Fico, Kaliňák, Gašpar, Naka, Bodor, Kočner. Proste oni robili v našom štáte, čo chceli. A práve preto, inak to si to chce pozrieť, spravil som k tomu aj takú stránku pravdaodaniach.sk, je to celé, kde sú stanoviska všetkých auditorov, novinárov, ktorí sa tomu veľmi poctivo venovali. To je vyložene politický proces. A pán predseda, ale teraz dajme trošku bokom ten politický zápas, ktorý v tom je a bude. A nebude vám to pripomínať len Robert Fico určite. Aj ďalší lídri politických strán vo volebnej kampani. Ale dajme toto trošku bokom. Stále sa tu objavuje na stole jedna téma. Teraz naozaj je jedno, že z ktorej strany. Keď sa to týka mňa, tak je polícia robí
na objednávku, alebo polícia, alebo súdy, alebo prokuratúra, to je jedno, do 7 mesta. Keď sa to týka niekoho iného a je odsúdený, tak vtedy si koná polícia dobre svoju prácu. Ako presvedčiť ľudí, že nemalo by sa teda povedať, áno, nech platia pre všetkých rovnaké pravidlá, nech sa to dovyšetruje objektívne, pretože tí ľudia potom naozaj majú pocit, že neplatí rovnaký meter pre každého. Plne s vami súhlasím, máte absolútnu pravdu. To, že nám zlyháva justícia, že máme najmenšiu dôveryhodnosť v súdy z pohľadu Európskej únie, že máme absolútnu nedôveru v políciu, to je presne to, v akom stave naša spoločnosť je. A to je presne to, aj prečo ja som sa rozhodol, že ostanem v politike a pokúsim sa tomu zmeniť. Ja som veľmi rád, že máme pripravený veľmi silný tím v boji za lepšiu spravodlivosť, v boji proti korupcii. Máte absolútne pravdu. My potrebujeme ľuďom vrátiť dôveru v štát, pretože v opačnom prípade sa nám uchyľujú k extrémizmu a uchyľujú sa nám k fašistom. A to je to najhoršie, čo môže byť. Ale preto sa musím spýtať, je dobre obviňovať vyšetrovateľov, že robia na zákazku v tomto prípade? Je dôležité hovoriť pravdu. To je najdôležitejšie. Najdôležitejšie povedať pravdu. A viete, najhoršie je, že sa niekedy do toho zapoja ešte aj novinári. A ja sa pamätám, keď sa riešili pozemky v Slavkove, možno sa pamätáte, tak aj tento denník na pôde, ktorého som, sa veľmi aktívne zapojil do tohto súboja proti mne. Dokonca povedali, že ja som povedal, že celé sa to začalo inzerátom v Novom čase, kde som našiel, že sa predávajú stavebné pozemky. A novinári tohto denníka povedali, my sme prešli celý archív Nového času a nikde to nebolo. Kiska kláme. Tak tu, keď môžem, tu je ten inzerát, neviem, či to tam bude vidieť, tu dole, je presne ten inzerát, na základe ktorého ja som prvýkrát v živote začal kontaktovať danú osobu, od ktorej som pozemky kúpil a celý príbeh ďalej poznáte. Viete, takže v tom je ešte problém. Ešte je problém v tom, že niekedy aj tie médiá, ktoré si povedia, prilejeme trošku olej do ohňa, si v tomto vedia trošku pomôcť a celé to ako také rozvinúť. Dobre, ja zacitujem z iných médií, aby sme boli objektívni. Denník N priniesol veľkú analýzu tohto pozemkového problému, o ktorom hovoríte vy. Mal titulok Kiska urobil pri pozemku v Tatrách politickú chybu, aj keď právo môže byť na jeho strane. A ten denník mapuje celú tú situáciu veľmi podrobne, ale naozaj veľmi otvorene konštatuje, že ste zareagovali na ten list pána Zubara Franca asi nie veľmi správne, keď vás on požiadal o mimosúdne vyrovnanie, že ste si ako keby držali ten svoj postoj veľmi tvrdohlavo, hoci povedzme si pravdu, aj právo bolo aj na strane pána Franca, akokoľvek už to právne uzavrieme. Čiže aby sme objektívne povedali, aj tu sa, aj v denníku N sa objavila analýza, ktorá vám vyčíta možno politické chyby. Právne uvidíme pri vyšetrovaní. Priznávate si nejakú politickú chybu pri celom tomto, pri celej tejto kauze? Za prvé, právne to bolo ukončené. Asi viete, že sudca, ktorý potom dokonca kandidoval za Kotlebu do Európskeho parlamentu, kde sa aj dostal, takže v žiadnom prípade nemôžeme hovoriť, že by mi chcel nejak fandiť. Dokonca skonštatoval, že aj ja som bol ten, ktorý bola strana poškodená, že aj ja som bol okradnutý. To je za prvé. Toto bolo ukončené. Politická chyba. Ja práve že si myslím, že naopak, že prezident by mal byť, v tom čase som bol prezidentom, trvať na tom, že zákony sa musia dodržiavať a zákony musia fungovať. Predstavte si, že by ste boli majiteľkou bytu a po 20 rokoch by vám niekto zaklopal na dvere, človek, ktorého v živote by ste nevideli a povedal by vám, vysťahujte sa z tohto bytu, tento byt je môj. Čo by ste asi spravili? Pozreli by ste si to a povedali by ste, ale ja som ten byt od vás nekupoval, ja som kupoval od niekoho iného. Čo v takom prípade spravíte? Presne to, čo spraví každý občan a spravil to aj prezident, bolo, musíte sa obrátiť na súd. Ja nie som detektív. Ja som to kupoval v dobrej viere, s čistým listom vlastníctva. Tak to aj bolo. Takže to je celý príbeh. Takže ak sa bavíme o zodpovednosti, tak sa bavíme o zodpovednosti o zlyhaní štátu, že umožnil kataster, respektíve notár. Ja neviem, kto v tomto pochybil, ale v tomto pochybil štát. A ten štát spôsobil to,
že aj pán doktor Franc a ja sme boli okradnutí. Trváte na tom, že tých ľudí, ktorí vám to celé sprostredkovali, lebo aj to sa teda objavilo v tých analýzach, špekulácií nepoznáte, nespolupracovali ste s nimi? To je presne to, čo som vám teraz ukázal. Presne som vám to teraz ukázal, kedy som sa s tými ľuďmi spoznal, keď som kupoval pozemky, ktorý sme chceli s mojou manželkou si stavať dom. Vtedy som sa s tými ľuďmi spoznal a tak toto celé bolo. Pán Radačovský nedávno je, ako ste správne povedali, teraz poslancom v Európskom parlamente, kandidoval za ľudovú stranu Naše Slovensko. Hneď po tomto spore sa vzdal svojho sudcovského talára, ale povedal v jednej reakcii, že on vie o kšeftoch s pozemkami v Poprade toho veľmi veľa a že ešte o tom prehovorí. Uradovala v Poprade nejaká pozemková mafia, alebo zase povedzme si aj veľký Slavkov, veľká kauza z minulosti. Tie pozemky sú tam veľmi lukratívne. Veľa sa o tom hovorí. Viem, že prebiehajú vyšetrovania a verím, že sa toto povyšetruje, pretože to boli divoké časy. V tých časoch, ktorí aj pod Tatrami, ale aj v iných častiach Slovenska, tak to sa okradali čestní a poctiví ľudia, presne ako bol doktor Franc. Takže ja verím, že hoci doba uplynula dlhá, takže sa to vyšetrí a že sa to dotiahne do konca, pretože možno tak, ako okradli doktora Franca, mňa okradli aj ďalších ľudí a to bola len zhoda náhod, že na to doktor Franc prišiel a aj zhoda náhod, že ja som 20 rokov, ja som to tam niekde ležal, ja som sa to vôbec nestaral, že som to ani ja niekde nepredal alebo s tým nič nerobil. To sú len zhody náhod, ale tie zhody náhod u nás nemusia byť také jednoduché ako v iných prípadoch a bolo by potrebné, aby čím skôr, ak ešte niečo by malo byť, aby sa vyšetrovalo, aby sa to zistilo. Ešte použijem jeden titulok z týždenníka Týždeň z júna 2019. Tiež poviem ten názov. Kiska to nebude mať ľahké, nie je nepopísaným listom. A už uzavrieme túto tému, ku ktorej sa stále vraciame a práve aj preto, čo tu hovoril Igor Matovič v tejto diskusii, že nie je celkom isté, že len Robert Fico vám bude vyčítať niektoré veci. Týždenník Týždeň píše, že to, že prezident zbohatol na pôžičkách s vysokým úrokom, je fakt. Nemálo ľudí sa dostalo do problémov s exekútormi, ale aj kvôli slabej finančnej gramotnosti v kombinácii s benevolentnými podmienkami. Pripomína Týždenník Týždeň aj založenie Dobrého anjela ako niečo, za čo vás veľmi chváli, ale je skutočne na zamyslenie, čo políciu motivovalo kontrolovať účtovníctvo opäť a opäť, až kým nedôjde k obvineniu. Zároveň to však nič nemení na fakte, že prezident Kiska špekuloval s daňami. Tak aby sme už túto tému uzatvorili, ste na to pripravení, že to bude téma predvolebnej kampane? Ja som zažil veľa počas predvolebnej kampane prezidentskej a zase tu počúvam slova, kvázi Ficové slova, o ktorých sa hovorí. Ľudia, ktorí ma poznajú príbeh Dobrého anjela, poznajú moje pôsobenie ako prezidenta, zažili ma v mnohých nie jednoduchých situáciách, keď som sa či musel postaviť fašistom, či bojovať za sociálne znevýhodnených ľudí, keď som sa postavil strane Smeru. Ľudia ma poznajú. A to je tá výhoda. Ak ste popísaný list, tak už máte za sebou životopis a ľudia presne môžu povedať, čo ten človek robil. A to je obrovská výhoda. Ja som veľmi rád, že v strane máme mnohých takýchto ľudí, za ktorými sú reálne príbehy, reálnej zmeny a reálneho účinkovania v spoločnosti ako takej. Najhoršie v politike je, že vždy pred voľbami sa vám zjavia takí ľudia, ktorí krásne hovoria, nádherne hovoria, ani ja takú retoriku nemám, dokážu nasľubovať strašne veľa, ale keď sa pozriete na ich životopis, či už v živote niečo reálne zmenili, spravili, tak tam nič nenájdete. Strom poznáš po ovoci, hovorí sa v Biblii. Aj človeka by sa mali hodnotiť podľa jeho činov. A ja som veľmi rád, že táto dôvera, túto veľkú dôveru ľudí mám, že naša strana rastie a som presvedčený, že po voľbách vyjdeme ako silná strana s dobrým výsledkom. Poďme teraz ešte k programovým témam. Nadviažem na to, že bude si, ak chcete teda presadiť zmenu vo vláde, tak budete si musieť sadnúť viaceré politické strany za stôl. Opäť Igor Matovič povedal veľmi jasne, že on bude trvať na tom, že žiadne sociálne opatrenia z balíčka, ktoré prijala táto vládna koalícia, sa rušiť nebudú, že to bude ich podmienka vstupu do akejkoľvek vlády.
Váš ekonomický expert v rozhovoroch hovorí, že niektoré by napríklad obedy zadarmo, že by bolo treba sa na to pozrieť, nakoľko sú efektívne. Budete teda, vyhoviete Igorovi Matovičovi a nebudete siahať na sociálne balíčky? To, že Slovensko nie je sociálnym štátom, že zlyháva starostlivosti o sociálne najzraniteľnejších, hádam vie každý, kto mal vážne choré dieťa, vážne chorý, bol sám, alebo v živote mal akýkoľvek problém. Slovensko je totiž štát, kde my, pokiaľ pracujete a nedeje sa s vami nič zlého, tak v celku sa dá nejak prežiť. Ako náhle sa dostanete do životne ťažkej situácie, tak zrazu my máme nefunkčný sociálny systém. 90% rodín, ktorým ochorie dieťa na rakovinu, sa musia zadlžiť. Neviete si predstaviť, aké pre mňa bolo vždy ťažké čítať príbehy ľudí, ktorí, keď sme sa pýtali v Dobrom anielovi, že na čo by použili tých 100 eur, čo dostanú z Dobrého aniela, tak písali, viete, kúpime si aspoň jogurty, kúpime si nejaké maste, pretože malá je strašne chorá, potrebuje natierať. Živoríme. Len a len kvôli tomu. Čo s tým? Len. No, a práve preto, ak hovoríme o sociálnom štáte, tak ho musíme spraviť skutočne sociálnym. Pýtali ste sa na sociálne opatrenia. Viete, ja si myslím, že sú skupiny ľudí, ktorí by mali mať nielen obedy zadarmo, ale mali by mať aj desiaty zadarmo. Sú skupiny ľudí, ktorí by mali mať nielen vláky zadarmo, ale aj autobusy zadarmo. Prečo moje dieťa má obed zadarmo? Prečo moje dieťa má cestovať zadarmo? My nedokážeme sa postarať o tých, ktorí pomoc skutočne potrebujú a keďže to nevieme, tak to spravíme plošne. Míňajú sa obrovské peniaze, sú s tým problémy priamo pri realizovaní, pri varení obedov a podobne. A nedokážeme sa skutočne, ale povedal by som, že skutočne postarať o tých, ktorí tú pomoc potrebujú. Keď sa ma spýtate, ako? Kvalitnými ministrami. Kvalitnými ľuďmi, ktorí tam vojdu, ktorí tomu za prvé budú rozumieť a budú aj vedieť, ako to zmeniť a čo s tým spraviť. Mojím najhorším zistením ako prezidenta bolo, že v našej vláde sú aj ministri, ktorí by možno nemali riadiť ani SROčku s dvoma zamestnancami. Nie sú schopní. Nemusia byť hneď automaticky. Niekedy máme pocit, že všetci vo vládnej moci sú skorumpovaní a tak ďalej. To tak vôbec nemusí byť. Problém je v tom, že žiaľ, sú to politickí nominanti, ktorí tam nemajú čo robiť. Absolútne nemajú čo robiť. Lex Haščák, vaši partneri z PS spolu prišli s týmto návrhom zákona, ktorý dokonca posunuli do parlamentu. Otázka je, či sa o ňom bude vôbec hlasovať, ale zvolali rokovanie k tomuto zákonu. Vy ste sa k tomu postavili trošku zdržanlivo. Ste teda... Dokonca aj v nejakom rozhovore som čítala, kde sa vás na to priamo pýtali, že Miro Beblavý chce zamedziť krížové vlastníctvo v zdravotníctve. Vy ste boli taký zdržanlivejší, že sa treba na to pozrieť bližšie. Aký je váš postoj vôbec k súkromnému kapitálu v zdravotníctve a k tomu krížovému vlastníctvu? Je to téma, ktorú budete riešiť hneď po voľbách? Určite áno. Treba si povedať jednu vec, že to, čo sa nám teraz deje v zdravotníctve, už možno, a to je tou obrovskou koncentráciou v rukách jednej súkromnej spoločnosti, môže byť až ohrozenie bezpečnosti nášho štátu. Predstavte si, že by sa napríklad Penta zajtra rozhodla a predá nemocnice napríklad čínskemu investorovi. Číňanom. Alebo poisťovňom. Zdravie, naše zdravie, o to sa musí postarať štát. To je až súčasťou ako bezpečnosti, ako tej základnej úlohy štátu. A v tomto prípade tá koncentrácia je tak obrovská, že štát by mal sa veľmi dobre zamyslieť nad tým, čo je a čo nie je únosné z pohľadu bezpečnosti. Ak si zoberiete malé zdravotné stredisko, ktoré samo vlastní lekáreň, predsa im nezakážete krížové vlastníctvo. To je hlúposť. Čiže nespočíva to primárne v tom krížovom vlastníctve. To nemá logiku. Čo je dôležité si to uvedomiť. Za druhé, my sme ako strana navrhovali a diskutovali sme o tom, práve kvôli tomu máme protimonopolný úrad, ktorý má posúdiť, či toto nie je ohrozenie štátu a pokiaľ je toto ohrozenie štátu, povedať danej spoločnosti, to a to musíš odpredať.
Za druhé, ten návrh zákona, tak ako povedal pán Sulík, je trošku bezzubý, pretože samotní naši právnici hneď povedali, aha, však to by sa dalo obísť takto, takto a takto a my nemôžeme spraviť to, aby sme zase pripravili nejaký deravý zákon. Ten tam má špičkových právnikov a pokiaľ budú chcieť tento zákon obísť, keď už naši po prvom prečítaní videli prvé diery, ako by sa to dalo odísť, práve preto je dôležité ten zákon a celé sa nad tým zamyslieť do podstatnej hĺbky, aby zákony nemali diery, pretože potom sa veľmi ľahko obchádzajú. No a za tretie, mňa len mrzí to, že strana Smera Fico osobne povedal, že tieto zákony sa teraz prerokovať nebudú. Takže namiesto toho, aby sme mohli vojsť do hĺbky a tento zákon si prejsť a rozoberať rôzne možnosti, ako to riešiť, tak sa to takto Fico zahodil do koša a nechal to tak. Čím si vysvetľujete, že protimonopolný úrad vlastne ani raz doteraz, lebo to vlastníctvo krížové penty v zdravotníctve funguje už vyše 10 rokov, ak si to dobre pamätám, že ani raz nezasiahol. Teraz pripomeniem, že Lekárske odborové združenie sa obrátilo práve kvôli tejto koncentrácii do Bruselu, paradoxne, ale nikde som sa nedočítala, že by dostali nejakú odpoveď zatiaľ odtiaľ. Prečo sa tým doteraz nikto z tých kompetentných, myslím, nezaoberal, okrem tohto zákona Lex Aščák? Neviem na to. Dobre, poďme ešte k jednému zaujímavému návrhu Roberta Fica, o ktorom bude rokovať parlament. A to je, že Robert Fico chce stiahnuť zlato, ktoré máme ako naše zlaté rezervy uložené v banke vo Veľkej Británii, naspäť na Slovensko. Čo si o tomto akte alebo o tomto návrhu myslíte? A ak o tom bude rokovať parlament, ako sa zachová Veronika Remišová, vaši ľudia v parlamente? My sme s Veronikou o tom tak rozprávali, ja poviem to tak najskôr tak trošku s nadsázkou. Sme o tom diskutovali a skonštatovali sme, že naše zlato v Anglicku je podstatne bezpečnejšie ako tu na Slovensku v rukách našich politikov, pretože to, čo sa dokáže urobiť u nás v krajine, snáď ani nie je možné. Ale teraz vážnejšie. Nerozumieme, absolútne nerozumiem tomu kroku. Je to práve tak ako keby vyjadrenie nedôvery jednému z našich veľmi blízkych partnerov a spojencov Veľkej Británii. Tieto kroky sú často populistické, ktoré sa snažia využiť momentálne napríklad túto situáciu s Brexitom a vytvoriť takú nejakú tému, aby sa prekryli témy, ktoré skutočne našu spoločnosť trápia. To je hlavne to, ako vidíme, ako sa rozkradalo a rozkradá naša spoločnosť smerom ako takým. Takže tomu absolútne žiadnu logiku to nemá. Osobne za tým skôr vidím možné ohrozenia z pohľadu toho, čo a ako s tým bude robené, ako akýkoľvek logický argument. Teraz sa vás pýtam aj ako bývalého prezidenta. Urobili to Poliaci. Ja som si prečítala veľmi podrobný článok o tom, kde to vysvetľovali, aj ako to urobili, aj prečo to urobili. Aj Robert Fico sa odvoláva, že aj Maďarsko to robí, aj Nemecko, aj veľa iných krajín. Ako bývalý prezident, teraz tak štátnicky sa skúste na to pozrieť, prečo to robia tieto krajiny, keď tie prvé reakcie na Roberta Fica u nás sú, že to nedáva logiku? To sa treba spýtať v daných krajinách, ale určite sa my nebudeme porovnávať s Polskom alebo s Nemeckom. To je 10 násobok nášho počtu obyvateľov a objemy s tým spojené a celá správa toho spojená. Je logické, že čím ste menšia krajina, každé aj zlato, každé aktívum potrebuje svoju správu, je na to vytvárané x nákladov, ktoré s tou správou zabezpečuje. A preto je logické, ak menšie krajiny toto celé, tú starostlivosť o to ako takú, zverujú väčším štátom, kde sa o to starajú. Ja by som sa spýtal, pretože ja som jediný argument, ktorý som počul, je Brexit. Ako jediný argument, ktorý ja som počul, je Brexit. Ak toto je ten argument, tak je to trápne. Úplne posledná otázka. Veľa sa špekulovalo o tom, že Peter Pellegrini v jednej z diskusných relácií nevylúčil spoluprácu s vami. Tak ja sa vás teraz pýtam opačne. Ak by teda po voľbách skutočne Peter Pellegrini zostavoval vládu, vylúčujete spoluprácu aj s Petrom Pellegrini? Povedal som to 1000-krát, poviem to aj 1001-krát. Nie, nie, nie. Čiže nie, lebo ja som pýtala, nevylúčujete. Čiže nepôjdete s ním dokonaliť. Nie akékoľvek spolupráce Smeru. Ďakujem veľmi pekne. Mojím hosťom bol predseda strany Za ľudí Andrej Kiska. Ďakujem vám pekne. Veľmi pekne. Ďakujem aj ja.
Ďakujem aj vám za pozornosť. Uvidíme sa v tomto týždni ešte vo štvrtok. Do štúdia som si pozvala politického analytika Jana Baránka a marketingového odborníka Michala Rutkaja. Rozoberieme si už prebiehajúcu kampaň. Sledujte nás. Ďakujem. Dovidenia.